Tak dobre, lebo ja fajtím o 10, 2 krabičky denne, takže... What's up? Sme tu pri ďalšom tastingu, so? Čau. S kým sme tu? Ja s kým sme tu? Palo Ščerba. Pozdravujem. Vyber si ako Harry Potter, vyber si dráka. Vybral som si alergiu na škoricu. Dáme to aj tak. Daj ochutnaj. To je špajadlo napustené nikotínom. Dobre, a teraz čo mám robiť? Teraz si ho vlož do úst. Tak dobre, lebo ja fajtím o 10, 2 krabičky denne, takže... Dobre, nechaj si to chvíľu pôsobiť. Už mi napúcha hrdlo, lebo som ho nebával, nikdy som nefajčil, takže asi začnem potom to, ale je to dobré, akože chutí to dobre, mohol by si spraviť aj mentolové. Máme vanila mentol. Vyťahni z vaku. Na 100% vyťahnem zase škoricu. Ne, mám mentol. Dobre, ale dobre, toto je dobré. Vieš, je to také sladšie, je to dobré. Odporúčam. Keby si mal dať 1 z 10, koľko by si dal? 8, ale 7 z toho je za nápad. Ďakujeme pekne. Chcem ti poďakovať za tasting, Braško.